Toto nie je riešenie. Odborná prax a špecializácia. Čo vás priviedlo k tomu, aby ste sa špecializovali na likvidáciu firiem? Úprimne zarobiť peniaze. Táto práca využíva moje manažerské zručnosti a schopnosti, ktoré kombinujú právne a ekonomické znalosti. Je pre mňa určitým dobrodružstvom nájsť tie optimálne riešenia v situáciách, ktoré sú pre podnikateľov často emocionálne náročné, stresujúce i ohrozujúce. Preto spokojnosť môjho klienta ma uspokojuje. Aké najčastejšie dôvody vedú podnikateľov k rozhodnutiu ukončiť činnosť firmy? Dôvodov môže byť mnoho. Od finančných ťažkostí cez ukončenie vlastnej podnikateľskej vízie až po zmenu životných priorít. Niekedy je to aj otázka legislatívnych zmien, či aj určité znechutenie z nášho podnikateľského prostredia. Aké kroky sú kľúčové pri efektívnej a úspešnej likvidácii firmy? Najdôležitejšie je začať proces správne a včas. Kľúčové kroky zahŕňajú dôkladný rozbor situácie. Na túto situáciu, ktorú predstavujú rôzne závažné problémy vo firmách, aplikovať taký postup, ktorý je zákonný, overený, bezpečný a poskytuje podnikateľovi najvyššiu možnú mieru jeho ochrany. Preto najlepším krokom podnikateľa je skutočne obrátiť sa na mňa.